Poolside. Veď a podľa mňa to bude super. Toto medzery môžem zastaviť vlastne. No. To zastaviame. Dúfam, že už tam nebude šum. Fakt prepáčte za ten minulý diel, ale nechápem prečo tam bol šum. Ja neviem ani prečo. Ja som to potom tam nejak sa s tým vyhral a už to tam nebolo. Ježiš. Á, nevadí no. To ešte tak na to pôjdu čestky. To a tu ešte... Tuto dáme, počkať. To áno, ešte takto. Tu ukážem, tuto, tak. Ešte pôjdu nejaké veci. Že som si vošiel do tieto chodbičky, tak si to tu prehľadal a tuto budú na tým napísané, že čo ide ako chápete, ako bežný sklad. Nemám hlavu. Ja som super, no. Musím ísť potom ešte dole tam na tú hlavu. Mi došiel, takže počkaj, začneme toho prvého. Si dáme. Si musíme dať do ruky toto. Počkajte. Musím si ešte ísť vykraftiť tieto briky. Ešte ich budem potrebovať. Tak, to by malo stačiť. Tak. No, to bude asi dosť. Musím za to vykopať, viete. Musím to dať. Čiže to bolo cool. To bude cool. To bude proste prima cool. Tak. Spadnúť som nechcel. To rozkopem. Jeden blok tu dám. Do ruky. OK. Teraz do toho. Tak. Ťažu pôjde dole? Kde? No to aha, už vlastne mám, takže... Musím to dostať. Tak. Neviem, čo by som mohol dať medzi to. Počkať. Tak to by som mohol dať v podstate... Drevo. Alebo... Keď robíme sklad z tých brikov, tak by sme mohli dať briky. Takže tak, keď vám to ukážem. Či sa to bude ľúbiť. Z týchto žitopov predtým nejaké briky. Môžeme dať z tohoto. No, áno, môžeme. Tak, tam vykopem. Šupnem tam ten kobol. Či stol, či brick.
rozflákam. Co ešte tam bude pokračovať, to vidieť, som to trošku vykopal, idem si to svetliť. Trošku vykopal, ale tak to trochu. No ježiš. Tak, to bude cool. Sklad. Tak. Super. A to bude cool. To vám musím povedať. Že sa vám páči. Nerobím si srandu. Nemám, iba mám tohto. Čo? Tak málo. Počkaj, tuto pôjde stranu. Aha, tu už mám vykopané. Som nevedel. A v podstate nemusím dávať. Ušetrím trošku. Tak, došiel. Ešte mám nejaké. Toto drevo sa bude hodiť a brezové musím sa vyspať. Brezové už asi nemám. Neviem, asi keď to pôjdeme naťažiť. Tak, asi pôjdeme naťažiť. Ako môžete vidieť, už to nezačam ráno. Tak, už to nemôžem dokonať. Aha. To musíme vykopiť, musím si ešte vykraftiť nejaký krimpáč a lopatku. Musím ešte nezabiť nejaké tie štery. Ne, štery som nechcel povedať, ale tak tie somariny, čo dáva farbové čierne chobotnice. A sekerku už mám. Dobre, ešte lopatku. Lopatku ešte nemám. Krumpať zatiaľ nebudem potrebovať. Už tak. No, šuper nám už trošku vyrastol. Musíme nájsť nejaké brezové. Viem, že toto nedaleko by mal byť les. Toto som tiež ťažil. Ja to nechcem spadnúť. Tu by niekde mal byť les. A tamto. Super. Dojdeme. Co z toho robiť berú? Dá. Super. Brezový. Lak. Pardon. Sa načítavala ešte krajina. Alebo nejaký proste lak. Neviem. Je to oblasti. Vlastne tu som už bol. Neviem prečo bol lak. Neriešim. Ešte preťažím tento strom. Ešte by sme mohli nejaký piesok vyťažiť. Ja som chodil až tamto, trošku ďalej ešte. Tam už je všetko vyťažené. Vypneme sa tuto dozadu. To asi som už bol, veď som tu ťažil, takže... Tuto je piesku dosť. Ne, tak som toto som ešte nebol. Ale v tuto lese som už bol, takže... menšia púšť. Trošku tu vyťaží, počkaj, musím trošku nechať postať môjho panáčika, aby sa trošku spamätali tie FPS-ka, lebo zrazu 60 FPS, 8, no nehovorím, Ajej. Tak, vyťažíme.
necháme aj na druhý raz. Koľko máme toho piesku? No, tak, môže byť. Malo by aj stačiť. Nepotrebujem tam nejak extra veľa. Robíme si tam mostík. Tak. Si potom môžeme tu spojiť. Môžeme tu niekde urobiť niekedy prístav. Ako takým tunelom alebo cestou si to aj dáme až túto. Myšia v baráku. Urobíme zadný východ, ako bude tá vežička. Rozmýšľam, napíšte mi do čoho by som, do komentárov mi napíšte z čoho by som mal urobiť túto väžu. Tam čo bude tá vežička. To bude nejaká taková výhľadka. Akoby. Ani nevýhľadka, ale skôr proste takýto, akoby bod. Když som videl, kde mám barák. Keď som sa náhodou stratil a blúdil. Tak mi napíšte, že z čoho by to mohlo byť. Buď zo stónu, alebo z dubového dreva. Alebo... z čoho? Alebo ešte tých... ako sa oni volajú? Z tých, čo sa vypeká klej a... musíte vedieť, ako to volá, sakra. Ako sa to volá? Neviem. Sú to tako, ako dáte klej do pecia, vypečete a z tých, ako sa to volá presne. Proste tehal, alebo niečo takého. Tehly sa to volá asi. Z tých brikov tehiel, tak vám to nepoviem. Z tohoto, alebo ešte z čoho by to mohlo byť? Z toho pieskovca. Uvidím, keď mi nenapíšete, tak ja sa nejak rozhodnem. Musím to zakryť. Tuto ako, to naznačím, také veľké by som to chcel. Niekto tu by išli schody. Slničinka ako kobol. 3 bloky tu. A stade to 3 bloky tam. Nemám jedlo. Takto by to som... Potom si to trošku zarovnám. Teraz si to postavím tú kušinu. Ešte vyrobím tento strom. Drevo sa mi zíde vždycky. Som to kopal lopatou. What the fuck? Už neviem skákať alebo čo. Takto 3. Do toho bloku 3. Ne, takto, do toho bloku 3. Toho tiež 3. A... veľké asi. Neviem, vykopnem celé. Aspoň sa mi dierca hodí. Asi takto veľké. No asi takto veľké. No až takto asi nie, to je až príliš. Ešte to postavím trošku plošinu. Asi to... Kobol. Tu sú 3. Do tade. Takto asi. No asi takúto vežičku. To dole potom dám. Ja som skill.
To tam musím nějak zastavit. To bude taky trošku neprirodzené. V pohodě, takáto stěna tu bude. Ježiš, ja som inteligent. A prostě to neriešim. Asi takéto by tu mohlo byť. Veľké. Stačí to. Tam taká výhľadková väža bude. No. Tak ideme sa ďalej venovať nášmu skladu, ale ešte si urobím tieto pieskovce. Tento vyhľadze z tohoto vyhľadzeného písku by to mohlo byť. Ešte. Ale už nemám jedlo. Nemám jedlo. Sakra. Došiel mi. Dochádzam už malý. Tam Hungerbar. Ja viem. Vezmeme si ešte tieto brezové plenky. Sa to urobím dotade, lebo neviem ešte, kde to, ako, jak to ešte bude dlhé. Bude ešte oveľa dlhšie. Zatiaľ to bude takéto. Ešte musíme za to postaviť stenu. Vlastne to mám pri sebe. Tak, vlastne, ja som debil. Prečo to stávam z tohto? Z tohto. No, super. No, ešte mám akurát dve. Ešte akurát dve mám. Super. No toto ešte budem pokračovať, tak toto ešte nedávam. To ešte nedávam. Ja som chcem dať toho čapoj. Tak. Tu niekde pôjde tá lavová lampa. No, takže. Čo budeme robiť ďalej? Ideme pozrieť na farmu, ale idem urobiť tie cedulky. Trošku si to roztriedím, alebo ne, to je teraz. Hodím to všetko do jednej čestky. Potom to budem všetko triediť. Dúfam. Zavolám si menta. Mentičko. Ako gamer hovorí. Mentičko. Super. Začneme farmu. Ešte krumpať. Už mám ho rozbitý. Mrkneme na to. Na obilie. A tedy. Potom ešte musíme tento sklad vlastne ešte z toho dubového dreva urobiť. Som na to úplne zabudol. No nie sklad, farmu. Zatiaľ takúto malú, ale väčšinu. Štenoc, tak sa vyspím. Tak. Trošku pomajníme a ukončím to. Trošku tam vykopíme nejaké surky zase.
Dlouhá cesta. Dole. Skoro po bedroku. To takhle si vyťažíme. Hneď. Takový. No hneď. Redstone. To sa hodí. A uhlie. Uhlia už nemám. Veľa. Trošku pokopeme. Viem, že není to majnovanie až tak zaživné, ale tak. Musím mať z niečoho, nejaké veci. Zatiaľ vykopím túto jednu cestu. Tak budem kopať tu ďalšiu. Hodilo by sa už nejaké diamanty. Čo poviete? Rozpí sa mikrobáč. Som vlastne už nemám kyblíky na vedra, že som nabral lávu. Chcel som niečo ešte nájsť. Chcem niečo nájsť. Asi nenájdem nič. Škoda. No tak asi nenájdem nič, tak. Lúči sa s vami Trasko TV, ako vždy. Trasko TV a teším sa na ďalšieho videjka. Zatím čus. Tak a taký bonus na záver. Čo som našiel? Diamanty. Diamantíky, diamantíky. Mám diamantíky. Diamanty, diamanty, diamanty. Diamanty, diamanty, 6 diamanty mám. Mám 6 diamanty, 6 diamanty, 6 diamanty mám. Diamanty, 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 hej, hej. Dobre, tak